1. júla sa mažoretky Maria vydali na turné do Francúzska. Pozvanie dostali od umeleckej agentúry ABC Communication vo Francúzsku na základe minuloročných úspechov. Pobrežie Atlantiku v tomto roku vystriedali vnútrozemské mestá Carelles, Laval, Mazamet a Langeac. Prvou zastávkou bolo mestečko Carelles, kde boli mažoretky súčasťou dlhého sprievodu tanečníkov a hudobníkov z rôznych kútov sveta. Oslavy v meste prebiehali celé popoludne a tak si mažoretky nenechali ujsť možnosť predstaviť sa aj na pódiu pred množstvom ľudí. Ďalšou zastávkou počas 10-dňového pobytu bolo mesto Mazamet, kde sa už po 19. krát uskutočnil festival s názvom Fanfare Sans Frontières, čo znamená dychovka bez hraníc. Mažoretky absolvovali každodenné pochody, neustále prezliekanie sa do kostýmov, česanie či líčenie. Popri tom sa však našiel aj čas na nejaké zážitky. Okrem vystúpení v mestách sa postarali aj o spríjemnenie dlhých chvíľ ľudí v domovoch dôchodcov. Podanie ruky, pohľadenie či bosk vykúzlil nejednej mažoretke slzu na líci. Hlboké dojmy, zážitky a nadšenie prerazilo silné krupobytie, ktoré narobilo v meste veľké problémy, záplavy a zničenú úrodu. Po vyslobodení sa z autobusu bolo jasné, že ani takáto búrka nezmarila optimizmus posádky, ktorý vládol počas celého pobytu. Súčasťou mazametského festivalu bola aj voľba Miss. Slovensko reprezentovala dlhoročná mažoretka Tatiana Kuklisová, ktorá obsadila krásne 4. miesto. Okay, Tatiana, you live in Považská Bystrica? Yes, I live in Považská Bystrica in Slovakia. Tento úspech jej priniesol aj slávu. V deň vyvrcholenia festivalu sa viezla v kabriolete na čele sprievodu aj spolu s ostatnými víťazkami. Jedným z najväčších zážitkov bolo stretnutie sa s umelcami z iných krajín, ako napríklad Bulhármi, Talianmi, Čechmi, Tahiťanmi, Afričanmi, Litovcami a ďalšími. V deň hlavného programu, ktorý sa konal na miestnom štadióne, sa dievčatá predstavili pred 2000-ovým publikom. Buracajúci aplauz a kladné hodnotenie organizátora boli najväčším zadosťučinením za namáhavé výkony. Takto povzbudené mažoretky, ale aj dychovka odišli spolu do posledného mesta Langeac, kde na nich opäť čakali plné ulice ľudí s nadšením a úsmevom na tvári. Okrem unavených nôh a rúk, ktoré dostali naozaj zabrať, si mažoretky spolu s dychovkou odniesli z tohto turné aj veľa nezabudnutelných zážitkov a nových priateľstiev. O úspešnej reprezentácii považsko-bystrických mažoretiek svedčí aj opätovné pozvanie na francúzsky karneval, ktorý sa bude konať vo februári budúceho roku.